Ahoj Tomáš, Ahoj Soňa. vítam ťa v podcaste Tomáš Mega finančné služby. Rada Ďakujem. ťa tu dneska vidím Ďakujem. a chcela by som sa s tebou dneska prosprávať o životnom poistení. Ďakujem. Pozdravujem divákov. Pozdravujeme. Tak poďme sa pustiť do témy životné poistenie a napríklad aj ohľadom sociálnych sietí. Častokrát sa tam dajú nás rôzne názory, ktoré hovoria o tom, že je to úplne zbytočné a teda, že zaznel tam aj taký názor, že je to možno stávka na smrť. Ako to vnímaš? V prvom rade si treba uvedomiť, že o financiách, nielen o životnom poistení, ale všeobecne o financiách by sa ľudia mali radiť s odborníkmi. Ak sa budú radiť s takýmito influencermi alebo developermi, ktorí sa dneska už vyjadrujú k úplne všetkému, tak ich financie, finančný plán budú aj vyzerať. Takíto ľudia by si mali ktorí robia takýto obsah, by si v prvom rade mali uvedomiť, že majú veľkú zodpovednosť, lebo častokrát majú tisíce, desiatky tisíc, prípadne aj viac fanúšikov a sú pre mnohé skupiny ľudí mienkotvorní. Mali by sa vyjadrovať len k témam, ktorým naozaj rozumejú. Ale to nie len oni, ale celkovo ľudia by sa mali vyjadrovať k témam, ktorým naozaj rozumejú. A ľudia by mali pochopiť, že keď sa niečo stane, hej, a že napríklad by si nekúpili to životné poistenie, lebo niekto povedal, že je to stávka na smrť. Keď sa vám niečo stane, tak títo influenceri vám nepomôžu, vám nedajú peniaze, nezodpovedajú žiadnym spôsobom za svoje výroky a vyjadrenia. Hej, takže ten odborník, ktorý sa vám stará o tie financie, si vytvára určité renomé, určitú reputáciu, snaží sa robiť ten svoj obor najlepšie ako vie. Čo sa týka toho životného poistenia, tak určite nesúhlasím s takýmto výrokom. Je to veľmi dôležitý produkt a treba si uvedomiť, že je to zdroj príjmu v obdobiach, kedy človek nemôže pracovať. Či už z úrazu alebo choroby. Nie je to len o poistení smrti. Klient si v takýchto produktoch kryje aj ďalšie riziká, ako som spomenul, úraz, choroba, invalidita a tak ďalej. Ja v podstate nazývam poistenie ako alternatívny príjem. Klient si kupuje čas. Je to alternatívny zdroj príjmu v obdobiach, keď človek nemôže pracovať. Ochoriete, zníži sa vám príjem, máte určité záväzky, hypotéku, rodinu, o ktorú sa musíte starať, zníži sa vám príjem alebo vám úplne odíde príjem, tak to poistenie chráni v prvom rade vás a vašu rodinu. A nie je to len o tej smrti. Častokrát sa hovorí, že práve tá smrť je v rámci, povedzme, nejakej retoriky v poisťovníctve, že tá smrť je ten lepší prípad, že horšie je, keď sa klient dožije a zostane invalidný a neprináša do rodiny žiadny príjem a ešte aj berie z toho rozpočtu peniaze. Vieš povedať bližšie, čo to vlastne znamená životné poistenie? Prečo sa tým zaoberať? Je to produkt, ktorý vám zabezpečí finančnú zábezpeku, peniaze práve v takýchto neočakávaných udalostiach. Smrť, invalidita, nejaké trvalé následky, kritické choroby, dlhodobá penka, tak ten produkt vám vykrie tie straty na tom príjme. Čiže je určite dobré sa tomu venovať a neignorovať poistenie životné. Určite áno. Častým argumentom ľudí je však to, že poisťovne neplnia poistné plnenia, že sa neoplatí robiť si poistné. Keby to tak naozaj bolo, tak ten produkt stratí svoje opodstatnenie a ľudia si ho nekupujú. Treba si uvedomiť, že poistenie je právny vzťah. V zásade platí to, čo nie je vo výluke, tak poisťovňa plní. Treba si ale uvedomiť, že, ako som povedal, je to právny vzťah, je to právny dokument. Každá poisťovňa má stanovené aj určité výluky. Nadradený poisťovne je občiansky zákonník. Čo sa týka toho neplnenia, tak väčšinou sa stáva, alebo častokrát sa stáva napríklad aj to, že klient si nárokuje na poistné plnenie na niečo, čo nemal ani dojednané. Pretože tí ľudia si neuvedomujú, kúpia si nejaký produkt, alebo niekto im predá produkt a už na druhý deň si nepamätajú, čo ten produkt obsahuje. Tak logicky, keď som si to nedojednal, keď som si to nekúpil, tak si nemôžem nárokovať na poistné plnenie. Ďalším
jeden z takých hlavných dôvodov, prečo poisťovne neplnia aj predchorobie. Ak som pravdivo nevyplnil zdravotný dotazník, neuvidel pravdivo zdravotný stav a poisťovňa o tom nevie, tak vám nebude plniť niečo, keď to už nie je náhodná udalosť. Vy ste vstupovali do poistenia s nejakým zdravotným stavom a keď ste nevyplnili ten zdravotný dotazník poctivo, to je už len príčina, následok. Toto sú, povedzme, také hlavné dôvody, kedy tie poisťovne neplnia. Ak sa stane naozaj, že klient je v práve a myslí si, že má nárok na to poistné plnenie, tak nejde na súd. Málo ľudí sa súdi a 95% z takýchto sporov, pretože aj ten občiansky zákonník a súdnictvo v rámci toho poisťovníctva je veľmi naklonené v prospech klienta, tak väčšinu takýchto sporov, pokiaľ je klient v práve, poisťovne prehrávajú. Takže keby neplnili, tak ľudia si to nekupujú. A nemá to opodstatnenie. Ešte ma napadlo, napríklad Trend každý rok vyhodnocuje, respektíve píše, aké mali poisťovne náklady s poistným plnením. Hej, sú to sumy v stovkách miliónov eur, ktoré poisťovne vyplácajú, a majú to rozdelené na jednotlivé segmenty, životné poistenie, rozdelené každá poisťovňa, koľko vybrala poistného, koľko zaplatila na poistných udalostiach, takže to sú všetko transparentné veci, ku ktorým sa vie človek dopátrať. Čiže v tomto prípade si treba dávať pozor na to, čo má vlastne človek v svojej zmluve poistnej. Áno. A či to má poistené tie veci, ktoré potrebuje mať. Presne tak. A či pravdivo uviedol zdravotný stav, či si aj vybral správnu osobu na dojednanie toho produktu a či má vybraný vhodný produkt. No ako to je, keď si chcem uzatvoriť tú poistnú zmluvu? Nestačí mi to nejako na internete si to vyklikať alebo si obehať poisťovne? Životné poistenie je extrémne komplikovaný produkt. A pokiaľ by si klient len vyklikal produkt na internete, tak štandardne klient nevie, aké rizika má zmluva obsahovať, ako majú byť nastavené poistné sumy, nepozná rozdiely medzi poisťovňami. Skrátka, kúpi si produkt a bude spávať s pocitom, že je poistený. Čo sa týka interných sietí, či už v poisťovniach alebo v bankách, tak povedzme to bankopoistenie je častokrát cross-sellový nejaký doplnkový produkt banky na to, aby zarobila viac peňazí. Tí pracovníci nie sú odborníci v danej problematike, oni sú tam len na to, aby predali daný produkt. Takéto poistky sú častokrát oklieštené o rôzne jalové definície. Taká perlička, predávajú sa napríklad produkty, ktoré sa volajú pohrebné poistenie a majú čakaciu, alebo mali čakaciu dobu na smrť 3 roky. Dneska je to už trocha inak, lebo sa menil zákon v rámci tých sporiacich poistiek, ale častokrát sú takéto zmluvy nevýhodné. Čo sa týka tých interných sietí, tých poisťovákov, tak treba si uvedomiť, že oni predávajú jeden produkt. Čiže každý klient je iný, to, čo je dobre pre jedného klienta, nemusí byť dobre pre druhého klienta. A keď majú len ten jeden produkt, tú jednu poisťovňu, tak ich možnosti sú oklieštené. Stretával som sa častokrát aj s tým, že tí produkty boli nastavené veľmi šablónovite. A či klient zarábal 300 eur alebo 3000 eur, tak dostal rovnakú poistku, lebo cieľom tých ľudí bolo primárne predať produkt. Nie je to samozrejme pravidlom, ale sám som robil v poisťovni a viem, ako tam bolo nastavené školenie a vzdelávanie. Tí ľudia sú nastavení na predaj a majú to o to ťažšie, že sú limitovaní len tým jedným produktom a žijú z predaje toho jedného produktu. Zatiaľ, čo maklér nie je limitovaný ani poisťovňami a nie je odkázaný len na predaj toho životného poistenia, klient vyslovene nechce daný produkt, tak zarobí na iných produktoch. Čiže maklér mi to vie prispôsobiť viac individuálne, než taká poisťovňa, ktorá má na výber len zo pár šablónovitých možností. Áno, a záleží aj aký maklér. Dám príklad, ja neviem, jedna poisťovňa dlhodobo nekryje motorkárov a konkrétne daný klient by bol motorkár a daná poisťovňa by ho odmietla kryť kvôli tomuto jeho koničku, ktorému sa venuje. A
čo teraz? Tak poistí sa v tej poisťovni a potom povedia, no ale my vás nebudeme kryť, lebo ste mali úraz na motorke. Áno. Hej, a toto si častokrát neuvedomujú aj tí poisťováci, že keby mali tých produktov viac, tak vedia ušiť tomu klientovi ponuku na mieru a nie sú limitovaní jedným produktom, ale keď majú zazmluvnené všetky produkty, tak vedia, je mi jedno, v ktorej poisťovni klienta poistia, je pre nich dôležité to, aby bol ten klient kvalitne krytý a bola naplnená tá potreba toho klienta. Z toho možno vzniká aj to také presvedčenie, že poisťovne potom neplnia, ale ono to je všetko len o tej zmluve, ako je nastavená. Presne tak. Čo by malo podľa teba obsahovať kvalitné životné poistenie? OK. Je takých, povedzme, 5 základných rizik, ktoré by mala obsahovať každá zmluva. To je smrť, invalidita, kritické choroby, trvalé následky úrazom a dlhodobá penka. Toto sú tie, povedzme, základné veci, ktoré by každá tá zmluva mala obsahovať. A potom existujú ešte rôzne doplnkové pripoistenia. A už je to zase na individuálnej situácii každého klienta, či je potrebné alebo nie je potrebné prikúpiť ďalšie rizika. Vieš rozvinúť lepšie, čo to znamená rizikové poistenie? Alebo jednotlivé tie časti lepšie opísať, pretože nie všetci sa v tom dobre orientujeme a nechápeme, prečo by sme mali mať všetko toto poistené. Jasné. No, čo sa týka toho názvu rizikové poistenie, tak tie staršie generácie boli naučené si cez poistky šetriť. Hej. Prvým takým základným typom poistenia bolo tzv. Kapitálové životné poistenie, ktoré už dneska v podstate zaniklo. Viem už iba o jednej alebo dvoch bankách, ktoré ešte predávajú takýto produkt. Ten produkt mal v danom období zmysel, ale ako sa trh vyvíjal a prichádzali lepšie a novšie produkty, tak v podstate v čase tento produkt, ten pôvodný zmysel stráti. Kapitálové životné poistenie v čase nahradilo investičné životné poistenie, ktoré tento produkt mal svoje opodstatnenie v danom čase a mal aj svoj zmysel. Problém bol, že samotné poisťovne a následne potom tí predajcovia tento produkt znásilňovali a urobili z neho sporiaci produkt, čo nikdy bol to poistný produkt. No a potom už vlastne aj tieto sporiace produkty mali rôzne pripoistenia. Poistenie nejakých trvalých následkov, penky, kritických chorôb a tak ďalej. Tie produkty sa nejakým spôsobom vyvíjali a tak ako sa všetko vyvíja, inovuje tak ďalej, tak aj v tom poisťovníctve. Ja som v biznise 14 rokov a za ten čas, ja si pamätám ešte, keď sme vypisovali papierové zmluvy, ktoré tento stôl by nám nestačil na niektoré tie papierové zmluvy, keď sa to rozložilo a človek to musel ešte 3-4 krát písať tak, aby sa to otlačilo aj na tú 3., 4. stranu. Hej, to bolo otrasné. No a dneska je všetko digitálne. A nadstavbou boli práve tieto rizikové poistky, kde už aj v tom období, keď sa začali predávať takéto produkty, tak aj keď sa stále vo veľkom predávali tie sporiace poistky, tak bola určitá skupina alebo určité percento maklérov, ktorí prechádzali postupne na tie rizikovky. No a teraz celkovo už tie sporiace produkty väčšinou nemajú zmysel. Ak má niekto ešte nejakú starú kapitálovku, tak treba prepočítať, pozrieť, akú tam má technickú úrokovú mieru a či sa mu to oplatí nechať tú zmluvu dožiť alebo zrušiť. Pri tých investičných životných poisteniach štandardne platí, že čím skôr to zrušíte, tým menšia bude tá strata. No a pri tých rizikových poisteniach to je ako keď si poistíte nehnuteľnosť. Platíte si rizika, ktoré sa môžu stať, ktoré môžu nastať. Hej. A toto sú, povedzme, tie fatálne, najzávažnejšie riziká, ktoré človeka ovplyvnia najviac. A povedzme tú rodinu. Ako som spomínal, smrť, invalidita, trvalý následok, nejaký závažný úraz, ktorý spôsobí, že ten človek už nedokáže tú svoju pracovnú činnosť vykonávať plnohodnotne. Vážna choroba alebo nejaká dlhodobá penka. Tak všetky tieto udalosti spôsobia to, že klient nemôže určitý čas pracovať a zníži sa jeho príjem. A vlastne týmto, že má to poistenie, tak mu zabezpečí to, že si udrží tú životnú úroveň, ten životný štandard, prípadne, že dostane ešte nejaké peniaze nad rámec, ktoré mu pomôžu zabezpečiť si, kúpiť si lieky, ktoré zdravotná poisťovňa neprepláca,
lepšiu zdravotnú starostlivosť, ísť sa liečiť do zahraničia. Dá tomu človeku možnosť rozhodnúť sa, podstúpiť povedzme, alebo dopriať si kvalitnejšiu liečbu, proste lepší ten servis, všetko okolo toho, čo mu môžu v konečnom dôsledku aj zachrániť život častokrát. A nemusíš žiť v strese, že teraz, dobre, život sa vám obráti na ruby, ste chorí, čo teraz, a ešte rozmýšľať, čo sa idem postarať o rodinu, čo idem zaplatiť hypotéku, a zrúti sa vám celý ten životný plán ako domček z karát. Takže vie to mať takto pokryté v tej poistnej zmluve všetko. Takéto udalosti. Áno, vie, a tam je preto je dôležitá tá finančná analýza. Prejsť si s tým klientom tú jeho aktuálnu životnú situáciu a nastaviť to tak, aby to reálne ovplyvnilo, zabezpečilo príjem a rodinu toho klienta. A ako je to s názorom, že štát sa postará, že netreba poistenie, je to zbytočne drahé? Radšej si odložiť tie peniaze bokom a štát napríklad preplatí vozíček a podobne. Je to naozaj tak, že stačí pomoc od štátu a je tam vôbec nejaká pomoc od toho štátu? S tým výrokom štát sa postará sa skôr stretávam pri téme dôchodkov a dneska už čoraz menej a menej, lebo tá nálada medzi ľuďmi je stále horšia a horšia. Ale ak by, už sa mi toto dlho nestalo, že by mi takto klient argumentoval, lebo ľudia sú si vedomí, že ten štát sa väčšinou nepostará a väčšinou sú si vedomí aj na akej úrovni je to zdravotníctvo, ale napríklad k tomu invalidnému vozíku, ktorý si spomenula, tak keby si mala riešiť teraz, že kým ti ten invalidný vozík dajú, hej, kým sa dostaneš na rád a kým dostaneš tú dotáciu a tak ďalej, tak to sú dlhé mesiace, veľa vybavovačiek a povedia ti však, môžete si ho kúpiť, hej, ale kto má teraz tisíce a tisíce eur na to, aby odložené povedzme práve na takúto udalosť, hej, že na to myslí. No. Do aké výšky sa vedia vyšplhať takéto náklady, keď sa človeku stane nejaká poistná udalosť? Tak toto je zase taká širokospektrálna otázka a je to veľmi individuálne a záleží, aká poistná udalosť. Lebo pokiaľ by to bola napríklad smrť toho živiteľa, tak tá rodina prišla o príjem toho živiteľa. Majú, povedzme, boli zvyknutí na nejaké cash flow, na nejaký rozpočet, majú hypotéku a výdavky sa neznížia. Hej, do toho prídu ďalšie výdaje ako pohreb a tak ďalej. Človek nemusí byť a väčšinou ani nie, hej, lebo stratí životného partnera a nie je spôsobilý bežne vykonávať tie činnosti, ktoré vykonával doteraz a nemusí byť schopný napríklad chodiť ani do práce a tak ďalej. Hej. Takže tie peniaze mu môžu pomôcť prekonať aj to ťažké obdobie, ktoré podľa psychológov, čo som čítal nejaké štatistiky, tak trvá 2 roky, kým sa človek z takejto životnej udalosti spamätá. No a potom, to je ten najlepší prípad. Teraz čierny humor, ale je to tak, hej, že keď ten človek zomrie, horší prípad je, že keď dostane vážnu chorobu a musí sa liečiť a tá liečba je nákladná, odíde príjem toho živiteľa a vznikajú ďalšie a ďalšie náklady. A kým aj človek, povedzme, diagnostikuje mu teraz nejakú chorobu a povedia mu, dobre, tento liek by vám mohol zachrániť život, ale stojí 40 000 eur. No, tak teraz čo? Buď má klient tie peniaze a siahne, povedzme, na tie úspory, ktoré má, možno aj dlhodobé, alebo má poistenie a poisťovňa mu vyplatí a môže si tú liečbu zaplatiť. Takže môžu to byť aj menej závažné udalosti, hej, povedzme úraz, ktorého sa vylieči za 3-4 mesiace. A buď má na takéto udalosti vytvorenú rezervu, ktorá bude práve na takýto účel, alebo to bude mať vykryté poistenie. Stalo sa mi, že som už počula taký názor, že môj kamarát mal poistku za 30 eur, chválil sa mi tým, že je to lacné a hovoril, že na čo nejakú drahšiu poistku, že je to zbytočné. V akej cenovej hranici, alebo ako by mala byť nastavená táto životná poistka, aby to bolo všetko v pohode, všetko bolo kryté a zároveň to nebolo predražené. Štandardne platí, že to životné poistenie sa väčšinou hýbe v intenciách od 5 do 10% z príjmu. Pri bonitnejších ľuďoch je tá hranica aj nižšia.
Pri tých najmenej zarábajúcich sa to hýbe k tým 10%. Štandardne, keď sa pozrieme na tých bežne zarábajúcich klientov, tak sa to hýbe na tej úrovni okolo 7% z príjmu. Zase. To sú tie základné hranice, ktoré by sa mali nastaviť. V poistení platí, že kupujete si čas. A ak si chce kúpiť klient viac času, napríklad, ja neviem, na kritické choroby nastavujem minimálne aspoň 1,5 ročný až 4-ročný príjem. Ale ak klient pochopí problematiku a povie mi, že toto sa stalo napríklad jeho známym alebo rodine a vie, čo to pre tú rodinu znamenalo a že proste ten človek, kým sa dostal do normálneho života, tak to trvalo povedzme 4-5 rokov, tak ak si nastaví, že bude požiadavka toho človeka OK, ale chcem to na vyššiu poistnú sumu, tak je to v poriadku. Aj toto sú povedzme tie také základné hranice, alebo ako by som to nazval, ktoré pokryjú to, aby bola vyplatená hypotéka, aby povedzme si klient zabezpečil ten životný štandard a mohol zaplatiť tú liečbu a veci, ktoré potrebuje na určité obdobie. Takže väčšinou sa to hýbe 5 až 10% z príjmu. Ja spomínal asi tých 30 alebo 50 eur. Čiže no, to som vlastne týmto zodpovedal, lebo každý zarába inak, každý, ako som spomínal v úvode, každý má iné záväzky, iné aktíva. Takže niekto má viac detí, niekto menej detí, hej, niekto nemá deti. Takže je to veľmi individuálne. Čiže keď prídem takto do poisťovne, tak častokrát si tam neviem takto individuálne prispôsobiť, že chcela by som to poistenie vyplácania môjho príjmu náhradného v prípade poistnej udalosti predĺžiť na tie 4 roky. V podstate mi to tie pani poisťovni nebudú vedieť, ako to nastaviť. Môže sa stať, že nejaký človek sa na to bude pozerať takto, hej, ale si sa s tým väčšinou nestretávam. Keď sa ja pozerám na konkrétneho klienta, konkrétnu životnú situáciu, tak sa pýtam sám seba a častokrát aj tej rodiny. Ak by nastala táto udalosť, ako to ovplyvní po finančnej stránke vašu rodinu, alebo ako by to ovplyvnilo tú danú rodinu. A skrátka, väčšinou som sa stretával s tým, že tie poistné zmluvy práve z tých interných sietí, z tých poisťovní, boli nastavené šablónovito. Či klient zarábal 300 eur alebo 3000, tak mal podobné alebo rovnako nastavené tie poistné sumy. Treba si aj uvedomiť, že životné poistenie nie je až tak atraktívna téma. Hej, ako napríklad témy ako povedzme investovanie, ktoré je čoraz viac populárnejšie. A častokrát berú Slováci to poistenie ako nutné zlo. A častokrát uzatvárajú takéto zmluvy, až keď berú hypotéku a že im to predá práve nejaký predajca v banke, alebo im povie, že to musia mať, alebo že podmienujú tú lepšiu úrokovú sadzbu a tak ďalej. A tam práve v tých bankách tam sa nerozoberá detailne takáto finančná analýza, lebo na to nie je priestor a nie sú k tomu ani školení tí zamestnanci. Čo sa týka tých poisťov, ako ja som robil v poisťovni, začínal som v poisťovni a tá finančná analýza, ktorú sme robili, ktorú nás učili, bola veľmi povrchná. A aj z tohto titulu, že tá téma toho životného poistenia nie je tak atraktívna, tak tí poisťováci to majú náročné, keď predávajú len jeden produkt. Pretože ak niekto predáva len životné poistenie, tak jeho úlohou je predať životné poistenie. Ak ste maklér a riešite finančné služby, financie pre toho klienta komplexne, tak to životné poistenie je len jedna z tém, ktorú s tým klientom riešite. A malo by byť dôkladne vysvetlené tomu človeku, že to je nejaký základný stavebný kameň, materiál k tomu, aby držal ten finančný plán pokope. Že keď ho nemá, sú tu takéto rizika. A veľmi dobre sa tu s dôchodkami vysvetľuje, že ak by povedzme takáto udalosť nastala, tak siahne na tie dlhodobé horizonty, ale na tie dlhodobé peniaze, že ten časový horizont už nevráti späť. Takže sa pripraví o dôchodok a či to stojí za to riskovať kvôli pár desiatkám eur. Väčšinou to tak vychádza, že pár desiatok eur, alebo povedzme 100, 150, keď sú už rodinné zmluvy do 200 eur mesačne ceny tých poistiek, tak či to stojí za to, aby sme teda riskovali, že nebude mať ten človek dôchodok, alebo dávali tú jeho rodinu do nejakého rizika. Pri rodinách je to jednoduchšie, lebo tam je už tá zodpovednosť niekde inde
pri mladých ľuďoch je to téma, ktorá nie je väčšinou zaujímavá pre tých mladých ľudí a neriešia. Čiže tým som chcel vlastne povedať, že tí ľudia, ktorí robia v poisťovni, sú častokrát radi, že sa im podaril obchod a predať nejaký produkt a častokrát sklznú k tomu, že klient nie je ochotný platiť povedzme 100 eur za poistku a povie, že chce za 30 eur a oni mu urobia ponuku na 30 eur. A sú radi, že urobili nejaký obchod. Zase aj takéto poistenie je lepšie ako žiadne, ale keď už si klient nejaké poistenie kupuje, tak by malo spĺňať účel, klient by mal vedieť, za čo platí a čo mu to životné poistenie rieši. Uvedomiť si, že toto je jeho poistka, jeho istota do budúcna a zdroj príjmu, keby nemohol pracovať. A aby nespával v domnienke, že je poistený a platil si poistku pre pocit, ale aby tá poistka naozaj plnila to, na čo bola stvorená a vytvorená. A čo u mladých ľudí? Je potrebné, aby sa poisťovali napríklad na smrť? Ja som názoru, že určite áno. Aj keď minule som v jednom podcaste počul názor, že to nie je podstatné alebo tak dôležité, respektíve daný maklér povedal, že 80% ich klientov nemá poistenú smrť. Dobehnulo skúsenosti v čase tohto makléra, ešte mladý, naučí sa. Prvý taký základný aspekt, alebo celkovo, nebudeme ani mladší, ani zdravší. Ideálna situácia je, keď vstúpi do poistenia mladý a zdravý človek. Má to lacné a nemá žiadne výluky. Ako náhle, a to sa už deje bežne, hej, že príde 30-ročný človek a už má toľko a toľko diagnóz a častokrát ani nie je poistiteľný. A keby si uzatvoril tú zmluvu o pár rokov skôr, tak má všetky tieto veci kryté. Takže klient výrazne ušetrí na tej poistke a zároveň, keď sa pozrieme napríklad to poistenie smrti. Ja ho väčšinou kombinujem s invaliditou, pretože pre klienta to vychádza výrazne lacnejšie, to hypopoistenie. Čiže tam v priemere ušetrí 30-40% na poistnom, ako poisťovať individuálne, samostatne tú smrť. A tú invaliditu ja vnímam ako najdôležitejšie, jedno z najdôležitejších rizík a aj najobsiahlejšie. Takže nevidím tom zmysel tú smrť nepoisťovať, pretože má to klient lacnejšie. Pokiaľ je zdravý, tak má istotu, že ho poisťovňa príjme. V kombinácii s tou invaliditou ešte aj ušetrí. A čo sa deje časom, keď ten človek povedzme zostarne a už nie je úplne zdravý a vyvíja sa mu nejako tá poistka, mení sa to, alebo vzniknú mu tam nejaké výluky, keď už má uzatvorenú zmluvu? Stalo sa mi pri jednom maklérovi, že dosť dlho bolo v financiách a ešte je a on práve toto si neuvedomoval. Keď vstúpiš do poistenia, vyplníš zdravotný dotazník, vyplníš ho pravdivo a poisťovňa ťa príjme za takýchto podmienok, ako si dnes. Ak v čase nastane nejaká poistná udalosť, tak ti poisťovňa vyplatí poistné plnenie. Ak to nie je jednorázové plnenie a dané pri poistení funguje ďalej, tak tam sa nepridáva žiadna výluka. Ty si sa poistila zdravá. Ak by si tú zmluvu zrušila, alebo to pripoistenie, tak vtedy, keby si uzatvárala novú zmluvu, alebo si navyšovala poistné sumy, alebo vstupovala do nového poistenia, tak vtedy už uvádzaš do toho zdravotného dotazníka, áno, prekonala som takúto diagnózu. Ale pokiaľ si to uzatvorila zdravá, tak poisťovňa ti bude stále plniť. Čiže je výhodnejšie pripoistiť sa voči týmto veciam skôr. Určite. A nie je výhodnejšie pre mladých ľudí, keď radšej tie peniaze, čo by dali do poistenia, by si šetrili a investovali do niečoho? Minule som o tom robil video. To bolo, myslím, že to boli trvalé následky úrazu. A to poistné, ktoré do toho dával ten klient, tak keby tú čiastku investoval, tak za 1000 rokov by mal návratnosť, že by sa mu to oplatilo. Čiže ak by sa dožil 1000 rokov, tak sa mu oplatí viac investovať. Ale
my nevieme, či sa za tých 1000 rokov niečo stane alebo nestane. Ak by sa mu stalo na druhý deň od uzavretia zmluvy, tak má smolu. Toto sa mi stala aj reálna situácia. Klientke som odporúčil, že pokiaľ sa plánuje dožiť takéhoto veku a nebojí sa za ten 1000-ročný horizont, že sa niečo stane, tak nech kľudne investuje. Nemá to zmysel, lebo napríklad za trvalé následky, dám príklad. Poistíte sa napríklad na sumu 300 000 eur, zaplatíte za to ročne 100-120 eur. Keď je človek mladý, tak nemá rizikovú činnosť a tak ďalej, tak ešte menej. Tak kým by sa na tých 300 000 eur z tých 100 eur ročne dostal, tak to je strašne dlhá doba. No a čo treba nejaký podnikateľ, ktorý podniká, má naozaj vybudované veľké podnikanie, jemu sa oplatí poisťovať sa, veď má peniaze. Oplatí sa aj takýmto ľuďom. Veľa podnikateľov má peniaze napríklad vo firme. A nemajú, veľa z tých podnikateľov nemá ošetrené tie firemné peniaze. Čo by sa stalo s firmou, keby tu ja dneska nie som? Veľa podnikateľov má napríklad peniaze v nehnuteľnostiach. A teraz, pokiaľ to nemá ošetrené závetom, čo väčšina ľudí nemá, tak by všetky majetky, všetky peniaze išli do dedičského konania. No a takéto procesy trvajú niekedy aj dlhé roky. A častokrát aj dlhé roky. Kým sa k tým peniazom vôbec rodina dostane. Ďalšia vec. Povedzme, že má rodina napríklad nejaký investičný byt. Nastane takáto nešťastná udalosť. A teraz čo? Povedzme, že bude kríza v danom období a bude predávať pod cenu tá rodina. Že trh sa výrazne prepadne a teraz sa zbavia veľkej časti majetku kvôli tomu, že potrebujú súrne peniaze. To nie je moc rozumné. No a čo sa týka toho dedičstva, tak ak sú napríklad aj tej rodine deti, maloleté deti, tak ten rodič nemôže nakladať s majetkom toho maloletého dieťaťa, ako sa mu zachce. Potrebuje na to rozhodnutie súdu. A keď vezmeme do úvahy dedičské konanie, rozhodnutie súdu s predajom majetku maloletého, tak to sa môže kľudne natiahnuť aj na 2 roky. A veľa prípadov je, kedy sa to natiahne aj na oveľa dlhšie obdobie. Lebo vieme, ako funguje v našom štáte všetko, vrátane súdnictva. Takže z čoho bude žiť tá rodina, pretože účty budú zablokované, všetko bude zablokované. Zatiaľ, čo keď má takýto človek životné poistenie, tak má tam určenú oprávnenú osobu a tej idú peniaze hneď. Dodá sa poisťovne úmrtný list a poisťovňa púšťa peniaze. A z toho vie fungovať daná rodina, z toho vie zaplatiť pohreb, všetky poplatky, ktoré súvisia s vysporiadaním toho dedičstva a tak ďalej. Takže tie peniaze rodine pomôžu. Takže toto by malo byť súčasťou tej finančnej analýzy, vysvetliť aj tým podnikateľom, ten poradca by mal vysvetliť a povedať o týchto rizikách a potom nastaviť tú poistnú sumu tak, aby vyriešila tú jeho danú situáciu. Alebo môže držať hotovosť v trezore, ale tie peniaze mu bude znehodnocovať inflácia. Čiže taká poistka vie zachrániť napríklad investičný byt alebo aj celý podnik. Všetko. Ale to teraz sa bavíme len o smrti, ale poistka zahŕňa aj vážne choroby, vážne úrazy, invaliditu, rizika, kedy ten človek žije a pomôžu mu tie peniaze. No a čo sa týka poistenia detí, oplatí sa to, je to potrebné? Určite to má zmysel, ale tam si treba uvedomiť, častokrát sa stretávam s tým, že rodičia poistia svoje deti lepšie ako seba. A to najpodstatnejšie je poistenie toho rodiča. A ten rodič nepôjde, to dieťa nepôjde teraz za toho rodiča do práce, že no, Miňo, už máš 5 rokov, my teraz nemôžeme zarábať, takže zajtra ráno musíš o 5 vstať a pôjdeš za ocka do fabriky a odrobíš to za neho. Takže
A toto je absurdné, stretol som sa aj s takými situáciami, že dieťa malo niekoľko poistiek a rodič nemal nič. Takže naozaj to poistenie rodiča je kľúčové k tomu, aby bola zabezpečená dobre tá rodina. A to poistenie dieťaťa je na tie vážne rizika, to zabezpečenie tej liečby a keby už nastala takáto udalosť, že človek nie je odkázaný na rôzne zbierky, ale že má peniaze z tej poisťovne hneď a môže zabezpečiť kvalitnú liečbu pre to dieťa. A v prípade povedzme nejakých krátkodobejších výpadkov je to dorovnanie príjmu toho rodiča v prípade napríklad tej očierky a podobne. Čiže ono to je dôležité hlavne poistiť rodiča kvôli tomu príjmu, aby rodina teda neprišla o príjem. Áno, a v prvom rade poistenie rodiča, ale tie detské poistky, to nie sú vôbec veľké sumy. Hej. Najlepšie, najideálnejšie je pripoistiť to dieťa do tej zmluvy k tomu rodičovi a to častokrát vyjde na 10, 12, 13 eur mesačne. Je potrebné životné poistenie servisovať, alebo stačí raz uzatvoriť tú zmluvu a neriešiť to? Je veľa faktorov, ktoré na tú zmluvu vplývajú. Jedna z nich je inflácia. Hej. Keď nie je zmluva indexovaná, je potrebné s tou zmluvou pracovať. Mení človek prácu, začne robiť nejaké rizikové športy, zvýši sa mu príjem, zníži sa mu príjem, narodí sa dieťa, vezme si hypotéku, dosobáši sa, vezme si ďalšiu hypotéku a všetky tieto zmeny v živote treba prispôsobiť aj tej poistnej zmluve. Čiže je dobré riešiť rôzne situácie v živote a následne im prispôsobovať aj tú poistnú zmluvu. Áno, samozrejme. Ale to častokrát môže byť ťažké to všetko sledovať a vedieť vlastne, čo človek potrebuje pre tú zmluvu, čiže naozaj dobré asi sa s niekým o tomto aj poradiť. Ani auto si neservisujem sám. Proste nie som odborník na auta. To auto by už nenaštartovalo. Hej, takže ja to nechcem vedieť. Ja rád zaplatím za tú službu niekomu, kto sa tomu venuje. A takisto financie sú veľmi rozsiahla téma. A ak má niekto prílišné sebavedomie, a o Slovákoch je aj štatistika, že majú veľmi veľké sebavedomie, čo sa týka financií, tak si myslia, že popri ich práci a všetkých povinnostiach, ktoré majú, že majú dostatok času a na to, aby študovali tie veci, ktorým sa ten odborník venuje dennodenne, tak sú naivní. Ktorá poisťovňa je podľa teba najlepšia? Žiadna. Každá poisťovňa, každý produkt je niečo špecifický, má svoje výhody, nevýhody. Každý klient je iný, tak ako som spomínal. Každý má inú pracovnú činnosť, športy a tak ďalej. Príklad, mal som klienta potápača, povedal mi, že sa chodí potápať v rámci celého sveta, aj v klietke medzi žraloky do takejto a takejto hĺbky. No a teraz človek, je to špecifická situácia, musí si naštudovať ten trh, ktoré poisťovne to kryjú. A mnohé poisťovne, alebo väčšina poisťovní takéto riziko nechce na seba prijať. A teraz, keby som bol ten poisťovák a som limitovaný len jednou poisťovňou, tak čo poviem klientovi, nedá sa to kryť? No, pravdepodobne sa to dá kryť, len nie v tejto poisťovni. A tak prichádza ten poisťovák o obchod. Takže pokiaľ si chce toho klienta udržať, tak je dobré mať zastrašený ten trh komplexne a nájsť to riešenie. Mal som teraz napríklad jednu klientku, ktorú som dával naceňovať v 7 alebo 8 poisťovniach. Zhoršený zdravotný stav, nadváha a tak ďalej. A len jedna poisťovňa ju prijala, respektíve dve poisťovne, lebo to bolo kombináciou dvoch produktov. A z tých 7-8 produktov ostatné ju nechceli prijať. Hej? Ale tieto dve ju prijali. Takže to, čo je dobré pre jedného klienta, nemusí byť dobré pre toho druhého. A platí aj to, že v jednej poisťovni klienta nepríjmu, neznamená, že v inej ho môžu prijať. To môže byť aj náročné takto sám, keď si
človek chce vybaviť poistku, si obehať všetky poisťovne a zháňa niekoho, kto ho poistí. V prípade, že už nie je zdravý a má nejaké výluky. Tak potom je naozaj jednoduchšie obrátiť sa na niekoho, kto sa v tom vyzná a vyrieši to. Áno, a základný rozdiel je, či ide na tú pobočku, alebo za tým odborníkom, že ten odborník by mu nemal predávať ten produkt, riešiť tú jeho potrebu a nájsť hodné riešenie. No a tí poisťováci budú predávať len ten jeden produkt, ktorý majú. No a keby mal teraz obehávať ten klient všetky pobočky, tak ako som povedal už na začiatku, tak nevie, na čo sa má pýtať, na čo sa má zameriavať. Každý mu bude prezentovať len tie výhody a že sme najlepší na svete. A už pri druhej, tretej ponuke bude mať ten klient takúto hlavu z tých informácií a nebude sa vedieť rozhodnúť, lebo on nevidí za tým všetky tie premenné, ktoré tam sú. Hej, a pri rozhodovaní sa, ako som spomínal, väčšinou sa na základe ceny ľudia rozhodujú a to nie je ukazovateľ. Tam je dôležité, ako je nastavený ten produkt, aké sú tam výluky, či je naozaj ušitý na mieru na danú situáciu. Online prostredie, komunikácia tej poisťovne, rýchlosť plnenia, jednoduchosť toho dokladovania pri tej poistnej udalosti, ochota tej poisťovne plniť, či je to silná etablovaná značka, aj to je dôležité, podstatné, technológie a všetky tieto veci. No a keby som chcela ísť za nejakým finančným poradcom, aby mi pomohol s tou poistnou zmluvou, ale ich tak strašne veľa a nevedela by som si vybrať, že podľa čoho by som si mala vybrať niekoho, kto mi pomôže správať moje financie a urobiť takú poistnú zmluvu. Tých poradcov, sprostredkovateľov je na trhu dosť. Sú také základné parametre. Ja sa na to pozerám tým, že sa venujem dlhé roky online marketingu. Taký nevyhnutný základ je, že ten kvalitný poradca by mal mať minimálne web stránku. Je fajn, keď tvorí nejaký obsah, pretože tam ukazuje svoju odbornosť. A najväčším ukazovateľom sú práve referencie a recenzie. To je jeho prax. Tí najlepší z trhu sa častokrát aj angažujú v médiách, sú v rôznych asociáciách, kde hodnotia aj finančné produkty alebo dávajú spätnú väzbu tým inštitúciám, ktoré sú podľa ich názoru tie najlepšie. A proste robia viac ako tí priemerní poradcovia, ktorí sedia len celý deň niekde v kancelárii a väčšinu toho času prekvákajú s kolegami a nekladú dôraz aj na to vzdelávanie, osobný rozvoj v takej miere, ako práve tí ľudia, ktorí si dajú tú námahu, aby vytvárali ten kvalitný obsah, pretože na to, aby mohli vytvárať ten kvalitný obsah, tak tomu predchádza dlhodobé štúdium. No a tie recenzie sú najväčší ukazovateľ. Nemôžeš dať rovnakú hodnotu poradcovi, ktorý nemá ani web stránku, nemá recenzie, v podstate ani nepíše blog, a dať ho na rovnakú úroveň ako poradca, ktorý investuje obrovské peniaze, čas, energiu do týchto nástrojov, ktoré pomáhajú aj celkovo tej spoločnosti, aj v rámci tej spoločenskej zodpovednosti a edukujú tú populáciu v týchto témach. Ako je to s platením? Ja tým, že si zoženiem nejakého finančného poradcu, tak ja mu potom platím za jeho služby? U nás sa to v rámci legislatívy musí volať finančný sprostredkovateľ. Ľudovo je to pomenované finančný poradca. Maklér môže mať aj licenciu na finančné poradenstvo a zároveň robiť aj finančné sprostredkovanie. Ale je to dosť komplikované na pochopenie, lebo napríklad v rámci investícií sa venujeme aj investičnému poradenstvu a môže sa používať tento pojem, kde má poradca normálne cenník a poskytuje investičné služby. Ale štandardne sa finančnému poradenstvu v takejto miere nevenuje v podstate nikto. Je pár subjektov, ktorí majú aj najvyššie skúšky a majú na to licenciu, ale Slováci nie sú naučení za tieto služby platiť.
príklad teraz, príde za mnou klient, urobím mu komplexnú analýzu trhu, poviem, budem mať, ja neviem, ceník na 150-200 eur na hodinu, budem tomu venovať 10 hodín času, dám mu porovnanie všetkých poisťovní, dám mu ešte nejaké konzultácie k tomu a poviem mu, nech mi zaplatí 2500 eur. No nezaplatí mi, keď žijeme na Slovensku, kde priemerná mzda nedosahuje ani túto úroveň. Takže tieto náklady znášajú poisťovne vo forme provízií. Oni to už majú započítané vo všetkom. Neznamená, že keď klient ide cez poradcu, tak má drahší produkt. Produkty predávame všetci rovnaké. No a takto sú tí ľudia odbremenení od tohto a majú to v podstate zadarmo. Ale nie je to zadarmo, pretože my žijeme z tých provízií, z tých peňazí, sme zaplatení tými inštitúciami, ale klient nám zaplatí referenciami, svojim dobrým menom, že nás odporúča, prípadne napíše recenziu a v prípade povedzme aj tých investičných produktov tam zaplatí nejaké vstupné poplatky. Rozumiem. A ešte som chcel vlastne dopovedať, ma napadlo, že keď už má licenciu človek aj na to finančné poradenstvo, aj na to sprostredkovanie, tak u jedného klienta nemôže zobrať peniaze aj za poradenstvo, aj za sprostredkovanie. Musí sa na začiatku rozhodnúť, či mu poskytne poradenstvo, alebo mu poskytne to finančné sprostredkovanie. Čiže nemôže zobrať aj províziu, aj peniaze od klienta. Jedno alebo druhé. Rozumiem, čiže finančný sprostredkovateľ nezoberie odo mňa nič za to, že mi... Po finančnej stránke nie. Áno. A finančný poradca teda by si pýtal hodinové mzdy za... Ale oni de facto neexistujú na Slovensku takto, pretože Slováci na to nemajú peniaze a tie provízie sú zaujímavejšie. Uh-huh. Na druhu je strašne veľa tých produktov, ako sme hovorili, že pre človeka môže byť problém sa v tom orientovať. A čo sa týka finančných sprostredkovateľov, môžu vôbec finanční sprostredkovateľia poznať toľko produktov a nebudú si vyberať, nebudú pre klienta vyberať len to, čo je s najvyššou províziou pre nich? Uh-huh. Dobrá otázka. Inak stretol som sa už aj s týmto názorom a často viackrát, že tak ako sa lekári v čase špecializujú na nejakú konkrétnu vec, tak že nemôže byť človek zameraný na všetko. Len jedna vec je, to sú rozličné obory a to je ako porovnávať jablká s hruškami. Nie je zase toľko maklerov, ktorí by mali povedzme všetky sektory v rámci MBSky, Národnej banky Slovenska. A tí, ktorí sú, tak majú to náročné, čo sa týka vzdelávania. A je to vždycky na konkrétnom človeku, ako pristupuje k tomu vzdelávaniu. Ono platí, že dobrý maklér, dobrý poradca by mal mať hlavne všeobecný rozhľad a prehľad. A vedieť, kde tie informácie nájde. Jedna z výhod je potom, ak má aj dobrú maklérskú firmu, ktorá mu zabezpečí ten servis, ako máme napríklad my, že máme analytické oddelenie a keď nejakú informáciu neviem, tak pokiaľ by som toto analytické oddelenie nemal, tak mi ostáva len to, že rozposielať maily alebo telefonovať do každej poisťovne a zisťovať, alebo si otvoriť každé všeobecné poistné podmienky a študovať, čo zaberie strašne veľa času. Alebo ak som vo firme ako ja, tak napíšem jeden e-mail, mám takéhoto a takéhoto klienta, ako som spomínal napríklad toho potápača s tým žralokom, a dajú mi nástrel, v ktorých poisťovniach sa dá takýto klient kryť. Alebo mi povedia nie len nástrel, ale povedia, že dali by sme ho, že aj odporúčia, hej, že odporúčame túto poisťovňu preto a preto. Zároveň podporia ešte aj s výsudcom nejakých poistných podmienok a tak ďalej. Takže ak mám takúto podporu v rámci firmy, tak mi to ušetrí strašne veľa času. A keďže som podnikateľ a vymeniam svoj čas za zisk, tak je to pre mňa veľká pridaná hodnota, je to pre mňa naozaj hodnotná služba. Čiže dobrý maklér, nikto nemôže obsiahnuť všetko, tých informácií strašne veľa. Ale dobrý maklér má všeobecný rozhľad a vie, kde tie informácie nájde. Keď pripravuje to riešenie pre toho klienta, tak nerobí to v strese, nerobí to pod tlakom, má na to dostatok času. Takže dobrý maklér to vhodné riešenie nájde, pokiaľ je na trhu poisťovňa, ktorá to dokáže kryť. Čo sa týka tých provízií, tak tie provízie sú všade rovnaké. Rozdiely sú medzi maklerskými firmami a koľko púšťajú do tých sietí a do tej kariéry.
ale či klient predá poisťovňu, maklér predá poisťovňu A, B alebo C, provízia je rovnaká. Tie rozdiely sú kozmetické. Niekedy poisťovne motivujú nejakými súťažami o nejaké tablety alebo dovolenky alebo nejakú finančnú odmenu. Ale toto by nemal byť motivátor toho makléra a častokrát motivujú všetky tie poisťovne. Takže je to v podstate aj bezpredmetné, lebo aj poisťovňa A, aj B, aj C ponúkne nejakú odmenu, tak je to bonus. Ale povedzme ešte, aké sú aj tie špecifické situácie, tak častokrát vyjde, tak ako som spomínal, tú klientku, ktorá bola poistiteľná len v 2 poisťovniach, aj to nie je na všetko. V jednej poisťovni ju dokázali kryť na tie fatálne rizika a v druhej práve na tie menšie rizika a takýmto spôsobom sme to skombinovali. Takže sú samozrejme makléri, ktorí inklinujú k predaju jedného produktu, je ich veľa. Samotné maklérske firmy to takto častokrát robia, lebo nedokážu naplňať, nemajú toľko tých ľudí a nedokážu naplňať tie objemy v tých firmách a povedia tým svojim pešiakom, toto je najlepší produkt na svete, predávajte to. A o 3 roky dá niekto iná poisťovňa lepšiu ponuku. Predávajte teraz toto, lebo toto je najlepšie. Ale to je o tom, čo sme sa bavili o tom výbere toho finančného poradcu sprostredkovateľa, aby kládol dôraz klient na tú odbornosť a nie len, aby sa nerozhodoval emočne, že teraz sa mi páči tento poradca preto a za 2 roky sa mi bude páčiť iný. Hej, takže tá história toho poradcu, tá jeho prax, tie jeho skúsenosti, to je alfa omega. Čiže je dôležité si dôkladne vybrať aj finančného sprostredkovateľa a dobre si ho overiť a zistiť, či teraz sedí spolupráca. Presne tak. Ďakujem ti, Tomáš, za tvoj odborný pohľad na vec. Určite si nám toho dneska veľa povedal, veľa sme sa dozvedeli, tak pozdravujem ťa a vidíme sa na budúce. Ďakujem. Majte sa, diváci. Dovidenia.